Takže čaute, ešte pred začiatkom videa vás chcem poprosiť o odber a keď sa vám bude video páčiť, nezabudnite aj na like. A v tomto videu si budeme renovovať Babetu 207, ktorú ste mohli vidieť na začiatku videa, na fotke. Takže dúfam, že výsledok bude stať za to a ako som už hovoril, nezabudnite na ten odber a my sa môžeme do toho pustiť. A ešte jedna vec, dole pod video do komentára mi napíš, aké máš motorky, po prípade či si nejakú svoju tú motorku renovoval a koľko to samozrejme aj stálo a či sa ti toto video páčilo. Tak a teraz už k samostatnému videu. Takže tak ako sa u každej renovácie začína sa s motorom, ktorý som pekne do detailu rozobral. Vidíte, že ten motor je na tom veľmi biedne, aj piesť, aj kľukovka bola úplne na výmenu. Tuto som si motor všetky diely očistil od starého oleja, od všetkej masnoty, od starého silikónu, aby to všetko bolo čisté a pripravené na skladanie. Vybral som si z motora aj ložiska a kufera. Tu môžete vidieť nové diely. Jasné, že do motora nesmie chýbať nová kľukovka, aj piesť a ostatné ložiska. Tuto môžete vidieť video skladanie motora Babeta 207, ktoré si určite pozrite. Je to detailné skladanie tohto motora. Tu môžete vidieť už celý poskladaný pekný motor. A od motora som začal s rámom, odstraňovanie všetkej farby. Použil som techniku opaľovania a s drôteným kotúčom. To som upravil nejaké drobné chyby. Urobil som držiaky na svetlo, lebo bude tam svetlo z 210 Babety. A povaril som vidlicu, vyťahol som zlomené šrubky, tie klasické veci, ktoré tu patria pred tým lakovaním. Takže každý diel som samozrejme odstránil všetku farbu. Tu môžete vidieť rám už celý hotový, pripravený na základovú farbu. Pokračoval som ďalej s kyselinou citronovou, ktorú som dal na 24 hodín do nádrže, aby sa to poriadne tá hrdza odstránila. Tu môžete vidieť blatníky, ktoré som taktiež všetku farbu odstránil preč. Tuto som tmelil blatníky, lebo nejaké nerovnosti, ktoré sa už nedali vyklepať, tak som to vyriešil tým tmelom. A nasledovala prvá vrstva, a to je základová farba. Všetky diely boli nastriekané do základovej farby. Vidíte, že ten výsledok fakt stojí za to, keď si dáte záležať tým podkladom, tým obrúsením a môžeme sa presunúť na červenú farbu, ktorá je podľa originálneho odtieňu. Prvá várka môjho lakovania bol rám a predná vidlica. Nasledovali tlmiče, stojan. Niektoré diely som dal na čierno tak, aby to bolo presne podľa originálu a začal som so samotným skladaním. Stojan do rámu, elektrika. Je tam úplne nová elektroinštalácia. Neoplatí sa tam dávať tie staré, lebo zbytočne na tú novú nalakovanú motorku. Tu môžete vidieť, skúšal som, či dáva iskru a všetko išlo tak ako má. Pokračoval som so základovou farbou na nádrži. Ďalej som sa presunul na bielú slnovú kosť,
ktorá išla na tie biele diely, hlavne na tie blatníky, vršky tlmičov, teda kryty z pružín, dolné klzáky. Môžete vidieť, že tie tlmiče a všetky ostatné veci fakt stoja za to, keď máte ten základ dobrý. Tuto som všetko začal zase skladať, vypálil som si výfuk, aby bol pekne znú čistý, a taktiež som nezanedbal aj tú vonkajšiu čistotu. Vyleštil som to lešťacou pastou Tempo, založené spodné klzáky, osadené blatníky, zástierka, samozrejme elektrika na zadné svetlo pod zadným blatníkom, pekne tak, ako to je od originálu. Ďalšia várka nových dielov, ktoré sa potom dokúpili, všetky ložiská do kolesa, duše a tie ostatné drobnosti. Tuto som leštil rámček svetla, môžete vidieť založený karburátor Jíkov, samozrejme aj s originálnym krytom, indučkou, vyleštené kľuky na pedále, bubny, poťah sedla, pekne nalakované sedlo aj z dnu. Ďalej som sa presunul na dolakovanie nádrže. A prvý štart babety je na svete. Môžete vidieť, že štartuje celkom dobre. Ja si myslím, že na prvý štart je to super. Vždycky sa to potom ešte nejako doľaďuje. Hlavne tá zmes pri tých karburátoroch Jíkov originálnych. Takže toho sa vždycky ešte doladí, ale ten prvý štart vždycky poteší. Založil som rámček na zadné svetlo, aj krytku. Potom som začal renováciou kolies, ktoré som rafiky vyčistil, vyleštil a špice a stredy som dal do striebornej farby. Už sa to neoplatilo zachraňovať, lebo to bolo fakt biedné tie špice, a takto si myslím, že to vyzerá veľmi dobre. Si myslím, že to koleso ako nové. To je nový závid v rukoveti plynu. Nasledovalo leštenie riaditok, páčok. Tak som zapojil vypínač na skratovanie motora namiesto dekompresoru. Nový zvonček. Takže samozrejme som vymenil aj staré ložiska v kolese a sady, tie prachovky, a vyskytla sa taká chyba, že bol chybný státor zapaľovania, takže toho sa vymenilo, ďalšie diely, a môžete vidieť, že už to začína sa kompletizovať. Ďalej nám chýbali tieto plechy bočné, ktoré som následne obrúsil, zagitoval, dal do základovej farby a do vrchného čierneho laku. Nakoniec tam išlo do orto. A tu sa môžete pozrieť na finálny výsledok.